Ak zamestnanec neuspokojivo plní pracovné úlohy, je to porušením jeho pracovnej disciplíny? Pozor na to, sú to dva samostatné výpovedné dôvody a ich kumuláciou môže dôjsť k neplatnosti skončenia pracovného pomeru. Môže zamestnávateľ doručovať výpoveď, pracovnú zmluvu, dodatok e-mailom zamestnancovi alebo elektronicky? Je zamestnávateľ povinný predložiť všetky podklady, ktoré si inšpektorát práce žiada, a to obratom? Môže zamestnávateľ jednostranne zraziť sumu vo výške rovnajúcej sa škode, ktorú zamestnanec spôsobil? Tieto a x ďalších otázok sú otázky, s ktorými sa stretávate dennodenne vo vašej pracovnoprávnej praxi. Ja vás pozývam na moje školenie, kde sa budem venovať otázkam a riešeniam, ktoré sú na hrane, ale ktoré sú aj za hranou, a to počnúc uzavretím pracovného pomeru, priebehom pracovného pomeru, ale aj zánikom. To znamená skončenie pracovného pomeru výpoveďou, okamžitým skončením pracovného pomeru dohodou alebo oznámením v skúšobnej dobe.